konferenci 2014. Zasvětíš náš životom, z prachu dáš tvým slovo. A teda se modlím, aby jsme tak prijali do svojho srdce jeho slovo. Aby jsme tak prijali to, co robí. Keď sa syn vrátil, otec bežal proti nemu a privítal ho v meste, lebo verím, že nechcel, aby sa s ním stretol niekto iný skôr. Teším sa z toho, že si doma a dal mu absolútne všetko. Neviem, že si niekedy uvedomili, že čokoľvek syn hľadal vo svete, dostal aspekt doma. Autoritu, prijatie, lásku, identitu a party. Gadzon konferencja 2014. Počúvaj. Hej, 19 rokov za sebou spravil som veľa chyb. Pokúšal tu a sa stokov odpustil. Nemám čo som spravil, on napravil veci, ktoré som skazil. Nepripomína mi, že som to spôsobil. Chcem vás pozbudiť, že ak máš čokoľvek v tvojom živote, čo sa ti zdá, že je nemožné, ja ti pravím, že Bohu je všetko možné. Pane, Lotus, pomôž nám, aby sme mali otvorené srdce pre tvojho ducha, aby nás mohla preniknúť láska. Žehnám ti, aby si viac poznal Boha, ako ho poznám ja. Aby si viac bol hladný po Pánovi, ako som hladný ja. Žehnám ti z celého srdca, aby ťa Boh navštívil silným spôsobom a silnejším, ako potom túžim ja. Tvoj intimný vzťah. Viete, keď budeš mať intimný vzťah s Ježišom, že každý deň budeš s ním, tak to ťa bude premieňať. Ty budeš prežívať radosť a tú radosť ti nikto nevezme, lebo ti patrí. Celý vesmír spieva. Veľmi vás prosím, vstúpte do novej intimity s Otcom, s Ježišom. Buďte s nimi, trávte s nimi čas, jednoducho si len sadnite, bojujte o ten čas. A k tvojim nohám kráľ, si svätý, svätý, svätý Boh. Ale pochopil som za posledné dva roky, keď som volal na svojho otca, Pane, ja chcem to vidieť, chcem, aby tvoje kráľovstvo prišlo medzi nás. Chcem vidieť, ako v nebi, tak i na zemi. A bolo pre mňa priam radikálne alebo prekvapivé, keď ma otec začal viesť týmto smerom a hovoril mi, OK, ak to chceš vidieť, buduj domov. Buduj rodinu zo svojho spoločenstva.